Dobrý deň. Do tohto školenia som oddelil špeciálne typy kalkulácií. U vás používame len jeden špeciálny typ kalkulácií a to je kalkulácia typu fast food menu, alebo aby sme si to nekomplikovali, v podstate sú to nápoje, ktoré predávate spolu s obalom. Čiže kalkulácia dokáže nablokovaním jedného kódu potiahnuť do účtu dve položky. Konkrétne u vás to používate pri nápojoch, čiže pozrieme sa na nápoj Coca-Cola. Pardon. Coca-Cola. Máte tu skladové karty, ktoré sú označené na konci písmenkom Z a sú zaradené v špeciálnom druhu, ktorý sa volá nápoj obal. Tento druh nápoj obal má špecifické vlastnosti, ktoré v podstate vám nastavujem vopred, vám to nastavujem ja. Vy len potom, keď chcete vytvoriť takúto kalkuláciu, aby to urobilo, že potiahne to fľašu aj surovinu, čiže nablokovaním jedného EAN kódu, ktoréhokoľvek z týchto, sa na pokladni súčasne potiahnú dve položky, čiže fľaša a nápoj. Aby ste nemuseli za každým, keď sa nablokuje nápoj, k tomu doblokovať aj ďalšiu položku fľaša. Čiže my máme v systéme vytvorené položky. Preto je to v šedom políčku, lebo toto sú kalkulácie. Čiže ja keby som teraz vošiel sem a tu nájdem fľaša, áno, fľaša 5 záloha, je v druhu obaly 0%, čiže dokonca aj na tom účte potom pri nablokovaní tej Coca-Coly Z-kovej vám rozdelí okrem toho, že tam priblokuje dva tovary, tak aj na účte vzniknú dve DPH, lebo tie obaly sú s nulovou DPH. Čiže kalkulácia fľaša obal už existuje, u niektorých existuje aj plechovka, neviem, či aj tuto je, ale tu asi nie. Pozrieme ešte raz. Nie. Plech záloha, áno. Čiže takisto je to v nulovej sadzbe DPH s predajnou cenou 15 centov a s umiestnením tam, kde potrebujeme. Čiže každá kasa, keď nablokuje plechovku záloha, tak ju aj odpíše zo svojho skladu. A teraz ako to nakombinovať? Čiže pozrime si na také, čo máme hotové. Čiže Pepsi plechovka, máme k tomu kartu bez Z. Toto je súčasne skladová karta. Kedysi sa predávala aj táto položka, len tým, že už teraz predávame súčasne aj obaly, tak už to predávame cez položku so Z. Pre vás chcete vytvoriť novú položku, ktorá má zálohovaný obal, alebo je opraviť cenu, aby vás začneme opravou ceny. Čiže nájdem si položku nápoj označený Z. Tomu nápoju pridávam tú predajnú cenu. Tomu s tým Z, áno. To, čo je tu vo vnútri, táto Pepsi Cola Plech 033, tá už momentálne nie je dôležitá, predáva sa aj tak v nulovej cene, ako keby. Ja vám to za chvíľku celé vysvetlím. Čiže idem opravovať predajnú cenu Pepsi Cola trojdecovej v plechovke. Cena sa mení, čiže do ceny 1 a 2 prepíšem na 1,50, na 1,50. Potvrdím, cena je zmenená. To, čo je vo vnútri, ma v tomto prípade, keď iba mením cenu, nezaujíma. Lebo plechovke cenu nemením, tá cena sa zatiaľ nevieme o tom, že by sa mala meniť a táto druhá cena je nulová. Ako som na to prišiel? Čo tu nás znamenajú tieto čísla v poznámkach? Čiže mám tu dve položky, ktoré chcem, aby sa po nablokovaní tohto mi odskladne. Tu ide o to, že aby vám to odpísala zo skladov. Čiže nápoj so Z je pridelený EAN, ktorý keď naskenujete, na kase vám pribudne plechovka Z s cenou euro 50, plechovka zálohová za sumu 0,15 v nulovej DPH a pribudne tam skladová karta plechovka. Pepsi Cola 0,33 plechovka.
Je to bufetový tovar, čiže počet merných jednotiek je 1, hrubá váha 1, hrubá váha 1. A teraz, čo znamenajú A1P, B1P, BP a tak ďalej. Čiže toto je typ kalkulácií, kde ja viem predávať nablokovaním jednej položky súčasne viac položiek. Čiže prvá položka je označená písmenkom A a tá jednotka, alebo peťka v tomto prípade to má byť, plechovka, pardon, A1. Poradie A, čiže prvá, jedna cenová hladina 1. Pepsi bude B a cenová hladina 5. Čiže 5 preto, aby tu išla ďalšia položka s nulovou cenou. Ešte raz. Plechovka so Z má cenu, čiže plechovka potrebujem, aby si potiahla cenu, čiže v poradí je prvá, čiže má písmenko A. Keby som tu mal ešte druhú, tretiu, štvrtú, tak tretia bude C, štvrtá bude D, piata bude E. A 1 až 5 to sú cenové hladiny. Čiže položka Ačko, plechovka, chcem, aby ťahalo cenu. On si nájde túto kalkuláciu, ukazoval som vám, že má nastavené cenu v jednotke 0,15, čiže pripíšem sem jednotku. Druhú položku je Pepsi Cola, tá už síce je tu kvôli tomu, aby mi ju odpísalo zo skladu, ale už nechcem, aby ďalšiu cenu tam dalo, čiže dám tam, že tam má byť cena 0. Tým pádom, keď to mám takto, tak on spraví to, že nablokuje tento názov za euro 50, k tomu doblokuje plech záloha za 0,15. On tam síce na účet ešte vypíše aj túto ďalšiu plechovku, ale za 0. Čiže toto je pri tých zálohových trošku také zamotané, ale treba si na to len zvyknúť, respektívne nič vám k tomu netreba, len si zapamätať, že plechovka ide s jednotkovou cenou a ten istý nápoj, ktorý je vo vnútri, je to úplne presne ten istý, ale je bez Z, je s 5. cenou. Čiže u všetkých sa snažím, aby tá 5. cenová pri tom nápoji zostala, pri tomto nápoji, aby zostala tá 5. cenová hladina prázdna. Čiže ideme urobiť novú položku. V prípade, že je to juice, ktorý je v tetrapakovej krabici a k nemu sa samozrejme záloha neúčtuje, robíte to ako klasickú položku, akúkoľvek horálku a tak ďalej, čo sme sa ukázali v predošlom videu, ale v tom prípade ju nezaradíte do druhu nápoj obal, ale iba do druhu nápoje. Čiže na toto treba dať pozor. Teraz urobíme jednu novú položku, ja si vymyslím, že to bude Monster 0,33, taký by nemal existovať, čiže takáto položka by sa vám tam nemala dostať. Najskôr vytváram bez Z, tým pádom to bude aj skladová karta, čiže ja tu nájdem, že to je nápoje. Druh hlavného skladu, keďže bufetový tovar to je, tak tam nemusím dať. Keby to bol kuchynský tovar, tak už aj sem dám. Áno, alebo tam môžeme dať. Aj sem to dám v prvom kole ako nápoje. Potvrdím. Týmto pádom som si vytvoril skladovú kartu. Teraz ideme vytvoriť takúto istú, ale so Z, čiže nemusím to prepisovať, môžem použiť kópiu. Postavím sa nakoniec, dopíšem tam Z. Toto môže ísť, prečo to môže zostať už týmto pádom prázdne. A toto zmením na nápoj obal, aby to dostalo tú špecifikáciu, že to je iný typ kalkulácie a má za sebou brať ďalšiu kalkuláciu. Tomuto už potrebujem dať cenu, že sa to má predávať. Toto je cena len za nápoj, bez plechovky. Teraz k tomu pridám plechovku zálohovanú jedenkrát. Je to prvá položka, čiže bude označená písmenkom A a chcem, aby mal cenu, čiže dám A1. A ďalej to bude
Monster 033, tiež jeden kus. Je to druhá, čiže bude B. A chcem, aby išiel bez ceny, čiže budeme mať cenovú hladinu 5. Potvrdím. Spravím tomu umiestnenie, tam, kde potrebujem. Čiže mám 3 kasy, čiže 3 krát po sebe dám 42 a tu dám 43. Potvrdím, dopíšem k tomu EAN. Odkopírujem si to, vložím to do popisu, potvrdím. Týmto pádom je vytvorená kalkulácia, ktorá má v sebe po nablokovaní jedného čiarového kódu potiahne dve položky, na účte to je rozpísané, vy to nemusíte riešiť, či to blokujú alebo neblokujú. Takto vieme nastaviť akúkoľvek inú kalkuláciu, kde potrebujete predávať ďalší obal. Nenapadá ma momentálne žiadna situácia, ktorú by sme takto potrebovali riešiť. V prípade, že by vám taká situácia vznikla, treba mi napísať do mailu požiadavku, vytvorím vám na to špeciálny druh, aby vám to vedelo fungovať týmto spôsobom.